nespomeniem, ale... Je to niečo z matematiky, taká hodnota. Ja, to číslo... Áno, výborne. Aká je približná hodnota? No to teraz povedal. A viete ju vyjadriť aj zlomkom? Prosím? Viete ju vyjadriť aj zlomkom? Nie, ja som nie taký matematik. A viete, kto a ako zistil relatívne presnú hodnotu pi? Bol to v stredoveku taký známy matematik. Aj zákon vymyslel taký. S tým telesom. Ja, Galileo? Nie, Galileo. Archimedes. Dobre, to dáme ako správnu odpoveď. Používa číslo pi, že kde ho môžeme použiť všade? Hovorím, že V akých nie som... výpočtoch napríklad? Tak pri matematike, ale nie som matematik. Dobre. Dobre. To mi nikto nie. Ďakujeme veľmi pekne.